Táto obec na východe nášho kraja je predurčená k rozvoju cestovného ruchu vďaka blízkosti Zemplínskej Šíravy, Vinianskému hradu a jazeru a vinohradníckej tradícii. V rámci súťaže Dedina roka 2017 sme získali ocenenie v kategórii Dedina ako hostiteľ. To znamená, že sme tú cenu získali za to, nie ako sme hostili komisiu, ale za to, aké podmienky majú či už občania alebo návštevníci, turisti, ktorí sem prídu. To znamená, kvôli prírodným krásam, historickým, kultúrnym. Viňančania sú hrdí na to, že miestna komunita je súdržná a hlavne, že vo Vínnom sa skutočne oplatí žiť. To je priateľstvo z Vinného, od toho, že to sú vinné mušky. Lebo každý vie, že k vínu patria mušky, takže sú to vinné mušky. A roznášajú priateľstvo po rodine a po priateľoch. Krásne ste to povedali. Tak je tu taká atmosféra pravda aj dnes na dňu. Áno, veľmi. Môžete sa aj pozrieť dozadu. Tam je veľa súťažiacich družstiev, ale to nie sú súťažiace družstva, sú priateľské družstva. Vo Vínnom vydali a pokrstili publikáciu o obci v časoch minulých a súčasných. Deti z našej materskej školy dnes budú skladať sľub pionierov. Čiže je taká nejaká spomienka na minulosť, alebo čo to? Určite spomienka. Pri niektorých spomienka, tí, ktorí si nepamätajú, tak myslím, že si občerstvia nejaké nové poznatky. Dnešné dni sú výnimočné tým, že sa tu stretávajú Viňančania. To je podstata, pretože my sa snažíme za poslednú dobu, aby ľudia vo Vínnom sa cítili ako jedna veľká rodina. Tak z toho dôvodu sme tieto, by som povedal, že tradičné dni obce zorganizovali, kde sa stretnú ľudia, odprezentujú si svoje remeslá, svoje šikovné ruky. V kultúrnom dome prebiehala výstava zo spomienok na Prvú svetovú vojnu a zahambiť sa nenechali ani miestny poľovnícky či vinohradnícky a vinársky spolok. Prvá písomná zmienka o pestovaní viniča je z roku 1336, takže skutočne už dosť dlho sa Viňančania venujú pestovaniu hrozna a dorobania vína, takže aj okolie, keď sa pozriete na celú obec, je obkolesené vinohradmi. Ožíva aj Vinianský hrad, na ktorého rekonštrukcii sa podieľali dobrovoľníci počas uplynulej sezóny. Pre východoslovenskú televíziu Peter Ferko.